čo sa udialo dnes v noci, je veľmi krehké prímerie. A nevieme odhadovať, čo sa bude diať ďalej. Preto máme pripravené opatrenia a rád by som vás informoval, že vláda dnes prerokovala návrh na dočasnú úpravu cestovného v železničnej osobnej doprave. A sme pripravení schváliť jeden z dvoch možných variantov. Jeden variant je, že by sme znížili cestovné o 50% na jednorazové a traťové lístky, pokiaľ ide o železnicu. A druhý variant je, že by sme selektívne znížili cestovné v druhej triede vo výške 30%. V prípade prvého variantu hovorím o mesačnej účinnosti takéhoto opatrenia, teda na 30 dní zatiaľ, by nás to stálo 4,2 milióna eur. V prípade druhého variantu, teda selektívne zníženie cestovného v druhej triede vo výške 30%, by nás to stálo 3,1 milióna eur. Štát je na to pripravený. Keby dnes to prímerie nebolo, tak jeden z týchto dvoch variantov by vláda Slovenskej republiky dnes prijala. Je to rozdiskutované, pripravené, máme na to peniaze. Ak sa situácia vráti do tých kolají, ktoré boli včera, tak k tomuto opatreniu pristúpime. Potom budeme samozrejme verejne žiadať aj vyššie územné celky, aby pristúpili k podobným opatreniam, pokiaľ ide o autobusovú dopravu a pokiaľ ide o veľké mestá, aby podobné opatrenia prijali, pokiaľ ide o MHD.